Rada Slovenského rybárskeho zväzu sa nedávno zišla na svojom riadnom zasadnutí, aké preberala témy. Prebehlo všetko hladko, alebo sa objavili prvé názorové rozdiely a akom štádiu je skloňovaná elektronizácia. Tak na túto tému a na tieto témy sa budeme baviť s tajomníkom Slovenského rybárskeho zväzu v našej relácii Rybárstvo na dlani, v ktorej vás vítam. Bohuž, zápisnica z rady by mala byť zverejnená už na webe, áno? Áno. To znamená, že všetky podrobnosti sa dočítate, ako čo prebehlo, ako sa kto vyjadroval, sa dočítate v zápisnice z rady, môžete to komentovať. Dnes by sme sa bavili o tých najdôležitejších bodoch, ktoré podľa teba sú tie najdôležitejšie body, ktorým by sme sa mali venovať. Bolo strašne veľa bodov rokovania, ale také tie najdôležitejšie body z takých zaujímavých vecí je tam, že budeme organizovať majstrovstvá sveta v muškárení budúci rok. A z takých tých vecí dôležitých pre zväz je elektronizácia, potom je tam informácia o odkúpení Hrhova a potom je tam už spomínaný spor s odpredajom Považskej Bystrice. Mohli by sme ísť na to chronologicky od najstaršieho dátumu a to je určite Považská Bystrica. Tento problém, s týmto sa boríme už dosť dlho. V akom je to štádiu? Je to v takom štádiu, že sme vlastne boli neúspešní na súde. Súd našu žalobu vlastne zamietol a vlastne považuje túto zmluvu za platnú. Takže využijeme všetky právne kroky. Už dneska som obdržal od pána nášho advokáta, čo nás zastupuje, návrh odvolania. Naše právne oddelenie si ho tiež pozerá a do konca týždňa v stanovenej lehote sa odvoláme. Odvolanie pôjde na Krajský súd do Trenčína. Priznám sa, že ešte sme sa na túto tému v takomto živom vysielaní ani nebavili, tak mohol by si povedať vlastne, ako znelo odvolanie a vlastne čo chceme dosiahnuť? No, napádame tam rôzne veci, skutočnosti, čo sú v tej zmluve. Jedny veci sú v zmluve, že či je to zmluva alebo príkazná zmluva. Sú tam nejaké podmienky, ktoré máme plniť. Sú tam niektoré veci, ktoré sa nedajú ani sklbiť, ani splniť. Tým, že súd považuje tú zmluvu za platnú, takže oni nie sú ešte nám povinní vyplatiť peniaze, aj keď už im uplynula doba, dokedy sme my mali doložiť tie dokumenty požadované. Aj bolo ich, neviem, vyše 100. Za neviem, akú veľkú sumu sme to mali dokladať. Ale nechcel by som do podrobností toho sporu zachádzať, aby sme niektoré veci napomohli iným účastníkom, aby sme nestratili naše tromfy možno. Ja dúfam, že sa Krajský súd vysporiada s našimi pripomienkami a s našimi argumentami, ktoré podkladáme v odvolaní, ale základná je vec taká, že buď aby sme získali majetok naspäť, alebo aby sme získali aspoň peniaze za znalecký posudok v tej hodnote 2 100 000. Aj keď tá cena, ktorú sme my požadovali kúpna, bola myslím, že 3 milióny dačo, 75 eur za meter štvorcový, čo bola nezmyselná cena, ale to už my nezvrátime. Tento proces je daný, vidíte, ako sa to ťahá. Teraz ešte len súd vlastne ukončil na okrese, pôjde to na kraj a uvidíme, ako rozhodne kraj, ako mu to dlho bude trvať. Takže tento spor je podľa mňa ešte na niekoľko rokov, lebo akokoľvek by ten krajský súd rozhodol, tak buď my sa odvoláme, alebo sa odvolá protistrana. Jasné. Dobre, tak poďme sa baviť podobnej téme. Toto bol predaj a teraz sa bavíme o kúpe, bavíme sa o hrhovských rybníkoch. V komentároch pod našimi videami sa objavili rôzne, môžem to nazvať útoky, ale našťastie od veľmi mála ľudí, konkrétne možno 1-2, tí stabilní, čo kritizujú. Takže v akom štádiu a čo je nové s Hrhovom? Vlastne tu som všetkých členov rady poinformoval o tom, že vlastne sme odoslali teda predávajúcim, nie potenciálnym predávajúcim, sme odoslali naše závery predtým z rady, kde my teda navrhujeme sumu 3,2 milióna, ju akceptovali. Teraz sa pripravuje sa zmluva nezávislej právnej kancelárni a je požiadané o úver v banke. A čakáme na tieto všetky veci a všetky tieto veci budú poslané členom rady na pripomienkovanie a keď tieto veci
si spripomienkujeme ako kolektívny orgán, tak tam vlastne rozhodneme v hlasovaní a bude môcť byť podpísaná táto zmluva. Tie argumenty tých ľudí, čo tam píšu, tu si treba uvedomiť, že nech sa každý pozrie na tie listy vlastníctva alebo na tú katastrálnu mapu, že sú to vysporiadané pozemky, že sú tie pozemky scelené a akú výmeru sa jedná. A nebudem hovoriť, koľko je to za meter štvorcový. Nech si to ten človek prepočíta a zváži, že či za také peniaze by niekedy ešte niekto mohol niečo kúpiť, čo je postavené. Proste tam sa bavíme o úplne zanedbateľnej cene. Za také peniaze nekupuje nikto. Ani v základných organizáciách, ani momentálne nám prichádzajú sem ponuky pod našimi strediskami a motáme sa rádovo 5-krát viacej pýtajú niektorí ľudia za to. Ono sa to zdá, že tá suma je veľká, ale tých hektárov je obrovské množstvo. A to, že tam budeme spochybňovať vodu, alebo vtáky, alebo kormorány, to by sme všetky naše rybárske revíry museli. Všetky naše rybárske revíry trpia s problémami s vodou a proste aj s rybožravými predátormi. Teraz mi vyvoláva 1 000 000 členov rybárskeho zväzu, že už sú tu kormorány a my nemôžeme znova strieľať a plašiť a znova narážame na to. Ale to je problém inej legislatívy a my musíme majetok pre zväz získavať. To, že sme prišli o Považskú Bystricu, tam sa súdime, tam sú pochybenia iných ľudí, ale tunák môžeme získať majetok v celkom inej hodnote. Znalecký posudok je niekoľkokrát vyšší, ako to my kupujeme, takže ja si myslím, že pre rybársky zväz je to obrovským prínosom a treba sa na to pozerať, že aj pre tú lokalitu je to obrovský prínos, pretože to je medzi Rožňavou a Košicami. Sú tam aj menšie organizácie. Bude to rybochovné zariadenie na stabilizáciu produkcie rýb pre východné Slovensko, aby nemuseli nakupovať ryby z Maďarska a už to vôbec nie je ekonomické ťahať ryby tam z Čiech. A tu sa bavíme o tom, že naozaj nezavlečme si tu nejaké choroby a nemajme potom problémy. Tu sa musíme aj z toho veterinárneho hľadiska na to pozerať. Takže k hrovu by som povedal toľko. Pokračujeme v týchto rozbehnutých veciach. Po skúsenostiach s Považskou Bystricou sa chceme týchto vecí všetkých problémov vyvarovať, preto tá zmluva pôjde všetkým členom rady, aby ju videli, keď si ju odobria, potom príde ten následný akt toho podpisu. A keby sme sa mohli baviť o čase, kedy reálne vidíš to, že by sme sa mohli stať vlastníkmi týchto rybníkov? Je taký prísľub z banky, že do Vianoc by asi mohol byť schválený úver. Všetky tieto veci z toho úveru by sa mali podmienok z tej zmluvy zapracovať do tej zmluvy tvrdej, ktorá bude s predávajúcimi. Ja si myslím, že by sme sa v mesiaci január mali stať už definitívnymi vlastníkmi. Bol by to aj prevod na liste vlastníctva, pretože najlepšie vlastne banka pošle peniaze na účet tým predávajúcim v zmysle tej zmluvy a tým pádom sa tam založí ten majetok bude na našom liste vlastníctva, ale budeme ho mať založený v banke, nakoľko žiadame úver. Jasné. Druhou témou, čo si spomínal, podľa teba vážnou a dôležitou, a myslím si, že máš aj pravdu, sú majstrovstvá sveta v muche, ktoré sa budú konať na Slovensku. Kedy a kde? Majstrovstvá sveta v muškárení sa budú konať na jeseň, v mesiaci september. Bude to 5 dní a budú sa tentokrát. To bude také komplikované. Budú až na 4 revíroch. Bude to na základných organizáciách Liptovskom Hrádku, Liptovskom Mikuláši, Banskej Bystrici a tunák v Trstenej. Otvárací ceremoniál sa plánuje v Banskej Bystrici, tam ešte nikdy nebol, takže Banskobystričania sa môžu tešiť, že by to bolo u nich. A ukončenie týchto majstrovstiev sveta by malo byť v Liptovskom Mikuláši, tak ako to bolo zvykom. Predpokladá sa, že by mohlo byť až 30 družstiev, nakoľko na Slovensku sa týmto vlastne rybárom páči. Zabudol som ešte na jeden revír a to je jazero a to bude Slovenského rybárskeho zväzu Rady Žilina a budú to VN Dedinky alebo Palcmanská Maša. Usporiadať majstrovstvá sveta v muškárení, predsa je to udalosť. Akú úlohu v tomto bude hrať Slovenský rybársky zväz a kto to všetko manažuje? Slovenský rybársky zväz bol v minulosti organizátorom, momentálne bude spoluorganizátorom. Nakoľko? My sme si založili Slovenský zväz športového rybolovu ako druhé občianske združenie, ktoré združuje všetkých športovcov a Slovenský rybársky zväz im prispieva na činnosť. Čiže oni budú organizátori, my budeme spoluorganizátori. Takže my
vlastne sa budeme spolu podievať iba na určitých veciach, ktorých budú nás požadovať. My sme im teda zverili cez naše organizačné zložky tie revíry, na ktorých to môže prebiehať a už všetky ostatné náležitosti si oni riešia sami. Ja si myslím, alebo možno opravom nedávno sa uskutočnili majstrovstvá sveta muškarení na Slovensku. Myslím si, že na Belej to bolo. No, myslím si, že to bolo nejak. Je to náhoda, že opäť Slovensko, alebo prečo je opäť Slovensko? No, rybárom sa tu páči. Aj tým športovcom, aj tým pretekárom. Máme fakt pekné tie revíry. Myslím, že sú solidne aj zarybnené. Napríklad vôbec nechcú, aby sa zarybňovali ani teda v zmysle toho, že pred muškárskymi pretekmi sa nesmie zarybňovať. Takže tých rýb je tam dostatok, chytá sa tá naša ryba, ktorá tam je, poviem, taká pôvodná, takže myslím si, že by to malo byť zaujímavé. Uvidíme, bude teraz tam hron pridaný k tomu, rieka Orava, takže uvidíme, čo nám to ukáže, že či to bude sedieť našim pretekárom, pretože si zoberme, že všetko sa to robí preto, aby tí naši boli úspešní, aj tie revíry si oni vybrali, napríklad teraz si tam nevybrali Belu, to je náhradná trať, ale vybrali si všetky tieto ostatné revíry. Jasné, poďme k ďalšej, myslím, že celkom zaujímavej téme a určite dôležitej a často skloňovanej. Myslím si, že aj od strany rybárov taká nedočkavosť tu panuje, elektronizácia. No, ja som aj vo svojich tých všetkých predvolebných kampaniách hovoril, že tá elektronizácia je veľmi dôležitá. Ja teda na tom trvám, že je veľmi dôležitá. Je to, ako by som povedal, to, čo nás má niekde smerovať a to, čo má strašne veľa priniesť. Rybársky zväz by sa týmito elektronizáciou mal dostať niekam inám a mal by aj za to nejaké dáta mať spätné a vyhodnocovať. Keď som sem nastúpil, už boli nejaké veci rozbehnuté, vlastne už bol vybratý dodávateľ a mala sa s ním pripraviť predzmluvné rokovanie a malo sa tu dojsť k podpisu zmluvy. Tú predchádzajúcu radu sme riešili aj to, bol tam aj predseda tej informatizačnej komisii, ozrejmil členom rady, že čo a ako to je. Posunuli sme, že teda pokračujeme ďalej. Prišla zmluva na pripomienkovanie a medzi tými našimi členmi rady sa rozbúrila taká dosť vážna debata. Jedni tam hovoria, že už sme tu nejakú elektronizáciu v roku 2006 mali, že organizácie na niečom už fungujú a rôzne iné veci. Ja som si dal teda preveriť tie najdôležitejšie veci a to je, ako bol spravený výber uchádzačov, či to bolo transparentné, nebolo to transparentné. Ako môžem povedať, že v zmysle našich vnútorných predpisov tá súťaž prebehla reálne tak, akože dobre, ale ja osobne si myslím, že tie procesy pri takom dôležitom programe mali byť nastavené inak, čo mi dali aj členovie rady hlasovaním za pravdu, že mali by sme tú súťaž spraviť troška otvorenejšiu, mala by byť na našom webovom sídle alebo na rôznych iných webových sídlach uvedená, aby aj tí špecialisti sa vedeli prihlásiť. Bolo zaujímavé, že sa prihlásilo 5 firiem, čo je podľa mňa málo. Na takúto vec by sa malo prihlásiť ďaleko viacej firiem. Možno aj ten čas, 5 dní na prihlasovanie bol krátky. Takže sme sa vrátili o krok späť. Všetky tie veci, ktoré tá elektronizačná komisia spracovala za ten rok a pol svojej činnosti, zostávajú v platnosti. Akurát sa tam ešte došperkuje to, že kto sa bude môcť prihlásiť. Aká to má byť veľká firma, koľko má mať zamestnancov a aký má mať teda obrad. Lebo potom padali rôzne iné, že jedna firma je dobrá, druhá firma je jednoosobová, má nízky obrad a takéto. Jasné pravidlá nastaviť hneď na začiatku pri tejto súťaži. Dali sme si termín do 5. januára, budú spravené všetky tieto veci. Cez tej komisie to bude odsúhlasené, cez radu sa to odsúhlasí a potom zverejníme nové výberové konanie na dodávateľa, ale fakt si tam dáme možno 3 týždne, 4 týždne, nemáme sa kam ponáhľať. Ja viem, že každý tú elektronizáciu čaká, ale správme to poriadne, správme ten proces tak, aby sme to raz nelutovali. O tom mne tu ide, sa o tom rozprávať. O všetkých problémoch sa treba rozprávať a aj s tými členmi rady sme si to takto vydiskutovali a všetci teda boli za to, niektorí sa tam zdržali, ale väčšinou prešlo to, že sme to teda vrátili o krok späť
aby sme to spravili tak, aby sme to raz neutovali. Samozrejme, ja len pripomínam, že zápisnica z Rady Slovenského rybárskeho zväzu je už zverejnená, môžete si ju prečítať aj s podrobnosťami. Samozrejme, celé toto video môžete zdieľať, alebo vás prosím o zdieľanie, lebo len tak sa informácie dostanú čo najviac rybárom. No a my budeme pokračovať teraz ďalej. Ja by som ti položil jednu otázku, ktorú som si prečítal pod našim posledným videom, jedným alebo druhým, neviem už teraz presne, kde si hovoril o tom, že na mimoriadnom zasadnutí rady si sa snažil niečo presadiť, ale že ty máš len jeden hlas a tam ťa niekto napadol ťa niekto v tom zmysle, že sľuboval si pred voľbami, čo všetko ty zmeníš a teraz sa vyhováraš na to, že máš len jeden hlas. Môžeš sa k tomuto, prosím ťa, vyjadriť? Ja úplne chápem tú otázku, ktorú si chcel. Áno, v svojej predvolebnej kampani som hovoril, že chcem všetko toto zmeniť. Na tom stále trvám. Ja tie veci budem predkladať. Moje myšlienky pôjdu stále tým istým smerom. Ja si myslím, že kolektív ľudí je tu taký, že sú stotožnení s mojimi myšlienkami. Vidím, že aj tá podpora v tej členskej základni začína sa stotožňovať stále viac a viac s tým smerovaním, kam by sme mali ísť a ako by sme to chceli robiť. Tieto naše veci už kreujeme na rôznych orgánoch, kde už sme rokovali a zatiaľ sa stretávame všadiaľ s takým pozitívnym prijatím, že sa im páčia, že tie veci, ktoré chceme robiť, sa im páčia, že by sme chceli možno v niektorých veciach aj štát suplovať, chceli by sme robiť nejakú vedecko-odbornú výskumnú činnosť a takéto veci. To sú všetky veci, ktoré som hovoril. Áno, ja už som aj v svojej predvolebnej kampani hovoril, že vybrať tajomníka nie je to ten proces. Tajomník to má tu všetko manažovať, kreovať, ale už vtedy som hovoril, bude veľmi dôležité, aby sme si vybrali dobrú radu, lebo tá rada je ten orgán, ktorý rozhoduje. Ja nebudem hovoriť, že tá rada je zlá. Podľa mňa není zlá. Všetky tie procesy sa tam nastavujú. Ja si myslím, že tí členovia rady taktiež chápu, chodia medzi svojich členov a vidia, akým smerom sa tá rada uberá. A ja si myslím, že to na konci toho nášho štvoročného obdobia úplne zhodnotíme, že to bolo dobré štvoročné obdobie, ktoré ten rybársky zväz niekam posunul. Je problém zmeniť to za 2 mesiace. Troška toho času treba. Vidíte, ako sa to mení aj teraz momentálne v parlamente, všetko. Takto je to isté aj v spoločnosti. Vy hľadáte nejaké cestičky spolupráce a jedným šmahom sa tie cestičky vlastne zrušia a musíte hľadať nové cestičky. Nevieme, čo bude za pol roka, nevieme, či bude rozpočet, nevieme nič, nevieme, aké bude mať ceny energií. Na všetko musíme pružne a promptne reagovať a toto ukáže, či ten rybársky zväz na to má alebo nemá. Lebo my nemôžeme byť nejaký socialistický orgán zaspatý. My proste musíme byť pružní a promptne reagovať. Tá doba je teraz ťažká a my musíme na to promptne a pružne reagovať. Keď mám byť úprimný, ja som tvoje, keď to tak mám nazvať, predvolebné sľuby aj bral tak, že bude to tvoja snaha zmeniť tieto veci k lepšiemu a určite som si uvedomoval aj to, že všetko je to o kolektívnom rozhodnutí, či už rady alebo snemu a myslím si, že aj ostatní rybári to takto vnímajú, lebo možno, ak by to takto nevnímali, tak by sa objavilo asi viacej komentárov a nielen jeden útočný proti tebe, tak pán to možno vníma trochu ináč. No ale myslím si, že ideme zatiaľ dobrým smerom a keď sme už pri tom, povedz nám, viem, že si sa zúčastnil rokovania na ministerstve životného prostredia. Ako vnímáš tú atmosféru tam? Minule si nám hovoril o tom, že si bol na štátnej ochrane prírody. Teraz si sa zúčastnil rokovania na ministerstve životného prostredia. Ako áno, bol som aj s našimi kolegami z Tečúcich vôd. Sme boli na takom prvom úvodnom stretnutí na ministerstve životného prostredia. Sme sa porozprávali, že ako by sme ten Slovenský rybársky zväz chceli smerovať, aké sú vlastne tie naše ciele, čo chceme zlepšiť, tých problémov, ktoré akože Slovenský rybársky zväz má aj voči ministerstvu a tieto všetky veci by sme chceli doladiť, aby sme boli partneri, aby sme neboli to, že sa budeme naťahovať a vypisovať si, ale aby sme spolupracovali. Na čom sme sa zhodli je to, že je proste vypracovaná štátom nejaká stratégia, teda je to stratégia vodnej politiky, kde je aj rybárstvo a Slovenský rybársky zväz chce byť v tejto stratégii aktívny a chce sa zapojiť do všetkých týchto vecí a chce kreovať to rybárstvo na Slovensku tým správnym smerom.
To sa začína od revírov, od zarybňovania, od ochrany tých všetkých a spracovania, čo sme už v minulosti aj riešili. Ešte by som k tomu rokovaniu povedal, že sme to uzavreli tak, že sa znova stretneme a budeme sa rozprávať o tých všetkých veciach. Dali sme si každý nejaké úlohy, ciele, čo si máme napísať, čo máme my spracovať, čo nám ministerstvo spracuje. Všetky tie veci by mali byť v prospech rybárov, aby sme len také veci spomeniem, že sa tu schvaľujú nejaké rybárske zmeny v revírovaní a takéto veci. Tie termíny sú nejak v zákone a vyhláške napísané, ale samozrejme pri tom množstve revírov sa to nedá stíhať, takže my chceme byť akční, pripraviť to o 2-3 mesiace skôr, aby ministerstvo s tým nemalo potom pri tom následnom schvaľovaní problém a nemeškali sme s tlačou poriadkov, aby tam neboli chyby. Čiže takéto všetky také veci sme sa tam snažili riešiť, ale základ je spolupráca, aby sme spolupracovali. Jasné, mňa by skôr zaujímalo, aký si mal pocit z toho, či sme sa tomu ministerstvu, poviem to laicky, neodcudzili, či nás ešte stále berú ako spoľahlivého partnera. Aký si mal z toho pocit? Ja zás poviem, že dobrý, ale nie, bolo to také pracovné stretnutie, ale nemyslím, že sme sa odcudzili, len sme to troška začali robiť inak, že my sme partneri. Tá partnerská spolupráca by mala byť na nejakej úrovni a my sme sa možno niekedy tvárili, že my sme tí vyšší alebo väčší hráči, ako je samotné ministerstvo a na toto sme troška doplácali. Myslím si, že keď máme nejaký problém, mali by sme ísť rokovať, si to vydiskutovať a potom posúvať to ďalej. Nie, že sa tu hrať, že my sme veľkí a takto to vidíme. Proste ten ministerstvo je ten orgán, ktorý je tam, ktorý vlastne aj v tom zákone nám vlastne zveril štát tie revíry do bezodplatného užívania a na to netreba zabúdať. Ak chceme to mať naďalej, musíme byť dobrí a najlepší a všetkým ukazovať, že to robíme dobre a chceme to robiť dobre a chceme to robiť najlepšie, aby nikto nemal ani najmenšie podozrenie toho, že by nám pre niečo mal tie revíry odobrať. Jasné. Ďalšou takou otázkou, ktorá veľmi často koluje pod videami sú také názory rybárov. Môžem povedať, že je to dosť také laické, že mali by sme mať prístup k všetkým vodám na aute a podobne. Ja viem, že ty ideš teraz na rokovanie na Slovenský vodohospodársky podnik v podstate. A či máš v pláne niečo v tomto urobiť, aby tí rybári mali teda fakt, že ľahší prístup k vode? Ako určite narážame na ten problém, že stále len rybári si neuvedomujú jedno, že platia rôzne iné aj zákony o cestnej premávke, rôznych iných ochranných pásmach tých revírov a všetkých. V minulosti nám stačí bicykel, odviezli sme sa tam s taštičkami, zachytali sme si, teraz potrebujeme 2 autá, 3 karavany. Ja to berem, je iná doba, všetky tieto veci, ale nemôžeme byť všade a potom sme za zlých. Ja hovorím, že treba to odrokovať, aj také uznesenia aj z poslednej rady sme riešili vlastne na tej rade, bolo podanie o vyňatie Nitrianske Rudno, Prievidzi a zistili sme vlastne, že ten problém by sme iba na prievidskú organizáciu preniesli s tým, že to výjmeme z tej kaprovej zväzovej, ale oni by tam naďalej hosťovačky a už by boli menším partnerom voči vodohospodárskemu podniku a ten problém by to neriešilo. Takže problém je to, že treba ísť na to Slovenský vodohospodársky podnik, oni vlastne veľa pozemkov a vytýčiť alebo prenajať alebo rôzne hľadať spôsoby, ako sa dostať k tej vode, kde sa dajú aj cesty vybudovať prístupové, dajú sa odstavné plochy vybudovať, dajú sa strážené parkoviská vybudovať. A toto by sme chceli ponúkať tým rybárom a pracovať na tom, aby sme sa v tom volebnom období niekde dostali. Však vieme, že na Kráľovej vykrádajú autá. Ja si myslím, že v tejto dobe není problém spraviť nejakú plochu, ktorá bude kamerami a myslím si, že keď to pustíme niekde vonka, že nájdeme takýto priestor, tak medzi tými rybármi, ktorí vidia, že im vykradli auto, sú všelijakí špecialisti a myslím si, že sami prídu k tomu, že povedia, že zapojíme ich do tej činnosti, ja nechcem ich nezapájať, že spravíme to strážené parkovisko, niekto z nich príde a povie, takéto kamery, hento, toto by sa dalo sledovať, my si to tu postrážime, že si to aj oni sami tí, čo tam chodia dennodenne na rybách. Len my musíme sprísť tým a povedať, tuto je pre vás priestor, čo sme prenajali
a poďme niečo pre to spraviť, aby vy ste tu boli. A ja verím to, že tí rybári by si tam aj poriadok udržiavali aj všetko, lebo ja ich vidím. Tá Kráľová žije, mne sa to páči, ako tí rybári o tej Kráľovej, to sú proste srdciari. Takže my im chceme, a takto by som povedal, na Mare, na Orave, na Dunaji a všetko. Treba to odrokovať. Samozrejme, autami nemôžeme stať až vo vode a všetky tie veci dá sa vybaviť, že si tam zajdeš s autom, vyložíš veci, na to parkovisko si odstavíš to auto, budeš si istý, že ti ho nikto nevykradne. Služby sa dajú robiť, len treba ísť rokovať. Uvidíme, ako dopadnú tie rokovania, zajtra by sme tam mali ísť. Samozrejme, hneď sa tam nedohodneme určite, ale budeme hľadať tie prieniky s tým vodohospodárskym podnikom, aby sme našli a rybárom tieto zázemia chceme a určite aj prístupové cesty, aby sme vedeli si člny spúšťať, lebo veľa ľudí už teraz príde s vozíkom, chce si ten čln pustiť. Takže ja si myslím, že aj v týchto veciach bude rybársky zväz nápomocný. Jak som hovoril, na Liptovskej Mare máme zázemie, na Oravskej priehrade máme nejaké zázemie, na Domaši už máme teraz nejaké zázemie, len treba na ňom popracovať, porozmýšľať, ako to spraviť, nájsť nejaké projekty a ako to sprístupniť, či už aj nejaké ubytovanie tam spraviť, alebo nejaké informačné centrum, povolenky. Vidíme teraz, že sa nám na niektorých revíroch si ani povolenku neviete kúpiť, takže všetky tieto veci, je tu zanedbaného toho dosť a ten systém treba niekam posunúť. Témy dnešnej debaty sme, dá sa povedať, vyčerpali. Pred nami sú Vianoce. Čo by si chcel popriať rybárom na Vianoce? Alebo nebudeme hovoriť o sľuboch, ale skôr o takých spoločných želaniach. Ako rybárom by som chcel popriať hlavne, aby mali to zdravie, lebo to je nám podstatné pre všetkých. To je ten základ toho všetkého, aby sme boli zdraví. A potom by som už toho rybárskeho, aby si teda mohli zachytať tie ryby, aby boli všetci spokojní, keď už budú na tých rybách. Tí, ktorí ich uspokojí aj to, aby si len zachytali, tak nech ich uspokojí ten pocit, že si môžu zachytať. Tí, ktorí aj nejaké tie ryby chytajú, tak aby si aj chytili nejakú tú rybu a tí, ktorí aj si privlastňujú rybu a môžu si ju privlastniť, nech si ju aj privlastnia, nech teda ju aj spotrebujú, spapajú a teraz tým Vianociam teda máme ich onedlho, takže všetci, aby boli v tých svojich rodinách v pokoji toho duchu a potom všetkým teda šťastný nový rok a hlavne hovorím toho veľa zdravíčka a tých rybárskych úspechov do nového roka. Jasne, ďakujem mene všetkých a ja vám taktiež želám pekné prežitie Vianočných sviatkov. V novom roku všetko dobré. Ja dúfam, že sa čoskoro stretneme a budeme sa baviť o otázkach alebo o vašich komentároch, ktoré napíšete pod video. Určite budete reagovať na zápisnicu z Rady Slovenského rybárskeho zväzu, takže dnes sme niektoré veci aj vynechali, ale ja verím, že vy nás k tomu donútite, aby sme sa k ním vrátili, tak sa teším na vás po novom roku v relácii Rybárstvo na dlani. Dotedy, ako som povedal, šťastné a veselé a všetko dobré v novom roku. Majte sa.